Ste názorovo odlišní od vašeho otca? Angličania používajú slovenské výrazy. Povedal, že Rusko nie je agresor. Naznačujete, že Huliaka niekto zaplatil? Postavil sa proti LGBTI. Čo je nejaká vaša teória? Kto je za tým? Toto sme zrejme zabudli. Čoho je podozrivý Huliak? Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom dieli mojej politickej talk show Natvrdo. Moje meno je Filip Sulík, ale väčšina z vás ma pozná pod prezývkou Sulíkov syn. Aj pán Harabín, keď došiel, tak sa snažil spozorovať, či je tam nejaká podoba. Vyhodnotil, že je, a tým by som aj rád privítal môjho dnešného hostia, pána Harabína. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem vás, pán moderátor, alebo pán redaktor, alebo Sulíkov syn. Pozdravujem všetkých vašich divákov a poslucháčov. No a teda treba jednoznačne konštatovať, že otec by vás nemohol zapreť. Nepotrebovali by na to ani testy DNA, ani krvné testy nejaké. Lebo tá podoba je úplne jasná. Myslím si, že pri niektorých mojich vyjadreniach je to pre neho celkom zlá správa, že ma nevie zaprieť. Myslím si, že niekedy by sa mu to hodilo, hlavne pred voľbami. Pretože ja som trošku názorovo akože odlišný. No ale... No tak to je v poriadku, že ste odlišní, ale každý je vod nekud, ako hovorí Hašek a Švejk. Že patríte k určitým koreňom a to je v poriadku. Ako, že máte názorovo iné veci, ale to ešte neznamená... Vy ste názorovo odlišní od vašeho otca? Nie. Nie? Nie. Keď ste došli, ešte predtým, ako sa spustili kamery, tak sme riešili, že čo vlastne som, lebo ste ma nazvali redaktorom. Ja som povedal, že ja sa tak necítim. Dneska je také moderné slovo, že podcaster, odvodené od slova podcast, čo je akože anglický výraz, čo vy moc nemusíte, si myslím, nie? Také, že anglosaské výrazy. Ja som toho názoru, že ako my žijeme na Slovensku. My používajme slovenské výrazy. Prečo my by sme mali používať angličtinu? Veď tým pádom dávame najavo určitú nadriadenosť. Alebo však ako Angličania používajú slovenské výrazy? A kde sme? Však čo sme my? Menej cení? Tým sa submisívne dávate do pozície, ako keby vás niekto mal riadiť. To chápem, ale angličtina, ja som si to googlil nedávno, a možno nebudete súhlasiť, takže nie som pripravený vám to dokazovať teraz, ale angličtina má o dosť viacej slov ako slovenčina. Zdá sa mi, že angličtina má okolo 1 000 000 a slovenčina má okolo nejakých 400 000. Nie som si istý, ale je to tuším, že viac ako dvojnásobok. A veľa z tých slov sú také, že je nejaký nový koncept, ktorý napríklad slovenčina ešte nestihla presne pomenovať a angličtina ho už pomenovala. V takom prípade je niekedy ľahšie pri nejakých možno moderných témach, ako je internet, IT, niečo pomenovať proste anglickým výrazom. Nechajme toto tak pre jazykovedcov a lingvistov. Môžem vám povedať, že slovenčina a slovanské jazyky z hľadiska koreňového základu majú oveľa lepšiu konštrukciu na výrazové prostriedky akýchkoľvek udalostí než angličtina. Týmto môžeme tú tému uzavrieť. Ako angličtina ma nezaujíma. V poriadku. A dobre, a keď sme pri tej slovenčine, máte nejaké obľúbené slovenské slovo? Čo sa vám že naozaj páči? Všetky sa mi páči. Hej? OK. Vy často hovoríte o takom koncepte, že nejaký nový svetový poriadok, že sú tu nejaké sily, ktoré sa snažia keby v samostatných krajinách keby rozložiť tú národno-vlasteneckú platformu, oslabiť. Správne? Veľmi správne. A teda, že pozorujeme to aj na Slovensku, kde tá SNS-ka proste teraz je v štádiu nejakého rozkladu v rámci tej koalície. Ale mne sa to tak zdá, že sa to celé akoby rozpadá zvnútra. Že ten konflikt medzi Huliakom a Dankom mi príde, že neviem si predstaviť, ako tomuto vedela dopomôcť nejaký vplyv z americkej ambasády alebo
Lebo celé to začalo tam, že chceli zmeniť meno a to sú také veci, čo... Pán moderátor, poďme na to in medias res. Hej. Zo vše zahrňujúceho a hlbokého pohľadu do podstaty veci. Na svete prebieha konfrontácia medzi sílami starého svetového poriadku, dá sa povedať anglo-amerického, ktorý je postavený na vykradaní a ožobračovaní iných národov. Cestou rôznych nástrojov, najmä menovo-finančného, cestou bankového, dolarového systému. Anglo-Američania žijú na úkor slabších národov. Prišli Európania do Ameriky, vystrielali a zlikvidovali minimálne 100 miliónov Indiánov a 100 000 ich nechali a zavreli do rezervácií a vykradli celé ich prírodné bohatstvo, celú ich podstatu. Prišli Angličania do Austrálie a zlikvidovali aborígenov. Prišli Angličania do Indie. Prišli. Hej. A nejakých 20 miliónov vykradal celý indický subkontinent, až kým teda India nevyhlasila nezávislo. Vykradajú Anglo-Američania celú Afriku a nerastné bohatstvo. Začali vykrádať Američania a celý kolektívny západ, východnú Európu a Rusko po roku 90 a ich zdroje. No a na druhej strane sa začal formovať nový svet. Nový svet, ktorého koncept sa črtá cez organizáciu BRICS, kde vzťahy medzi národmi a štátmi sú postavené na rovných vzťahoch, na rešpektovaní záujmov toho, ktorého štátu, toho, ktorého národa, tej, ktorej kultúry. Mm-hmm. Ale vzájomnej výhodnosti. No, ono to, aj tá koncepcia BRICS vychádza z ruského sveta. Či už to bol Sovietsky zväz, alebo cárska impéria. Ruský svet nie je postavený na tom, že tu dominujú Rusi a kto príde do zostavy Ruskej impérie alebo Sovietskeho zväzu, že ako národ bude zlikvidovaný. Práve v zostave s Ruskom sa zachránili ostatné národy. Kazaši nemali ani spisovný jazyk. A práve tým, že sa dostali do zostavy Ruska, si zachovali jazyk a mnohé iné národy. Kalmiši, Kalmikovia, Tatári, Čerkesi, Čečenci a tak ďalej. No, tak toto prebieha na globálnej úrovni. A ono samozrejme sa to premieta aj na úroveň jednotlivých štátov. Čiže teraz idem in medias res do tej otázky, čo ste postavili. Vláda je ako postavená? Sú tu hlasisti, to sú ultraliberáli. Fico a Smer, to sú, by som povedal, stredoľaví liberáli, ale liberáli. A SNS a s tou zostavou, ktorá tam prišla, to je de facto rodiaca sa, zjednocujúca národno-vlastenecká platforma. Tak ako na nadštátnej úrovni prebieha konfrontácia medzi silami, ktoré chcú zlikvidovať štáty v tom smere, aby ovládali územie. A aby tu neboli štruktúry, ktoré chránia národ a obyvateľstvo. No tak na tej úrovni štátnej národno-vlasteneckou platformou je SNS. No a
v rámci toho, samozrejme, keďže spadáme do sféry vplyvu Angloameričanov, cestou našeho členstva v EÚ a v NATO, no tak samozrejme, že tu dominuje Brusel a veľvyslanci americkí, britskí, ktorí určitým spôsobom diktujú procesy. Vznikla táto koalícia, sekundočku, áno. Bol som na konferencii v Rusku, tak teraz mám v sebe ruštinu, aj lebo som detailne musel komunikovať, ale sekundočka je blízka k sekunde. To je tá slovanskosť. Čiže tomu rozumiete. Nie, rozumiem. Hej. Ja som sa nevšimol, že ste povedali niečo iné. Hej. No, keď vznikla táto koalícia a keď Danko v rámci SNS postavil sa proti dodávkam zbraní na Ukrajinu, povedal, že Rusko nie je agresor a neporušuje medzinárodné právo. Bol proti tomu, aby Šefčovič bol eurokomisár, ktorý pred 5 rokmi povedal, že ja nie som Slovák, ja som Európan. To ako keby Španiel povedal, ja nie som Španiel, ja som kokr Španiel. Takže postavil sa proti. Postavil sa proti LGBTI, tak automaticky začali útoky na Danka. Ja tomuto neodporujem, ale že prečo Danko a Huliak, keby tomu konceptu, ktorý opisujete, tak oni keby pomáhajú tým vzájomným konfliktom, pomáhajú tým Angloameričanom, ktorí ich chcú oslabiť. Ja by som to identifikoval tiež tak, ako hovoríte, že konflikt pomáha Angloameričanom alebo tým liberálnym sílom. Konflikt pomáha. Teraz je otázka, kto živí tento konflikt, kto ho organizoval, kto je za tým. Myslíte, že Huliaka niekto zaplatil? Prosím? Naznačujete, že Huliaka niekto zaplatil? Pozrite. Svetové procesy niekedy sú riadené aj takým spôsobom, že subjekt, ktorý riadi a dáva si vektor cieľa, čo má dosiahnuť v danom prípade, rozbiť národnú vlasteneckú platformu, alebo aspoň znižiť jej pôsobnosť, účinnosť a vplyv na obyvateľstvo, používa rôzne metódy a nástroje. A používa rôzne objekty riadenia. A objekt riadenia v tomto prípade pán Huliak, ktorý môže byť aj vlastenec, ani nevie, že slúži určitým cieľom na rozbitie národno-vlasteneckej platformy. Na to sú rôzne. Ale že čo je nejaká vaša teória? Toto je taká filozofická show. Jednoducho, že sa vniesie do medziľudských vzťahov zámerne určitý konflikt, ktorý potom vyústi do toho cieľa, že národno-vlastenecká platforma sa rozbíja. Pre mňa je nepochopiteľné, napríklad, keď pán Huliak celý čas chodil s pánom Dankom aj na koaličné rokovania, aj na iné nejaké sedenia, aj politického, aj spoločenského charakteru a vždy tvrdil, že miesto predsedu parlamentu patrí SNS. A zrazu od určitého okamihu začne hovoriť, prepáčte, ale na toto sme zrejme zabudli. Takže to máte ako by sa nestalo, zrejme predpokladám, prosím. To máte ruskú pesničku? Áno. Dobre. Ja slovanskú kultúru ako favorizujem. Viem. Aj Rusku, aj Srbsku, aj Polsku, aj Česku, aj Čiernohorsku. Okay. A kde sme to skončili? No teda, že ten Huliak najprv obhajoval rok Danka, že má právo na tú... A teraz naraz začne hovoriť, že miesto nepatrí SNS, ale patrí podľa koaličnej zmluve Hlasu. Tak je toto normálne? No znie to, aké by ho niekto nejakým smerom potlačil nejakou silou. O tom to je, veď toto ste sa pýtali. Tie formy riadenia a vplyvu môžu byť korupčného charakteru, môžu byť vydieračského charakteru,
môžu byť aj iného egoistického charakteru. Keby ste si mali tipnúť, čo to bolo z týchto rôznych spôsobov? Ja ako zásadne netipujem, ja som sudca. Okay. Viete, ja vychádzam vždy z faktov. Pokiaľ nemám niečo preukázané na 1000%, tak nikdy nemôžem povedať, že tak. Hej, takže ako toto je politická rovina, preto hovorím v politických dimenziách. Ale aj v trestnom práve môže byť niekto na základe nejakých skutočností, že podozrivý z niečoho. Môže. A teda vy by ste vyhodnotili, že z čoho je podozrivý huliak? Ja ako sudca vychádzam zo svojej pozície, kedy pre mňa podozrenie nič neznamená. Podozrenie je nástroj alebo inštrument, s ktorým pracuje vyšetrovateľ a prokurátor. Hej. Ten má fázu podozrenia, začne šetriť a potom doplne dokázať. Ja už ako sudca vychádzam z faktov. Mám preukázanú vinu alebo nemám. Mne nestačí intenzita podozrenia. Čiže ja rozmýšľam v tejto rovine. Takže vy úplne absolútne bez limitov rešpektujete prezumpciu neviny. Samozrejme. Samozrejme, keď mám... Nie, ja s tým súhlasím, ale mám fakú... Keď mám percento pochybnosti, tak som povinný páchateľa oslobodiť. No to ja rozumiem, ale ja keď som pozeral rozhovor, už neviem ktorý, a tam vám dal redaktor takú podľa mňa celkom zaujímavú otázku, že keby vám niekto vykradne dom a vy ho vidíte, že vám ho vykráda, tak kým nie je odsúdený, vy k nemu nezmeníte vzťah, vy s ním budete normálne zdraviť, budete k nemu milí. A vy ste povedali, že áno. Vy neporovnávajte pozíciu sudcu v talári a z faktov vychádzajúceho, a teda sudca vychádzajúci z faktov spisu a z medziľudských vzťahov, ktoré sú v rovine susedstva. V takejto veci by som ja nikdy sudcom nemohol byť, lebo bol by som svedkom. Chápem. Čiže to je úplne iná rovina. Nemôžeme miešať kukuricu s pšenicou. Dobre, no a teraz ideme k tomu Huliakovi. Hej? Tam ste sa vyjadrili, že vy to nemôžete vyhodnotiť, lebo vy ste sudca a vy nemôžete pracovať s podozrením. Ja som povedal, že ja nemôžem vyhodnotiť príčinu. To neviem. Ale určite viem, že to je na škodu národno-vlasteneckej platformy a čudujem sa, že pán Huliak toto nevyhodnotil, lebo považujem ho ako za vlastenca, že toto, čo nastalo z hľadiska tohto konfliktu, to je rezultát, z ktorého sa radujú všetci ultraliberáli, aj všetci nositelia cieľov viažúcich sa k zlikvidovaniu národných štátov. Pretože v budúcnosti aj na našej politickej scéne dojde k určitej unifikácii liberálnych síl, ultraliberálnych, právých, ľavých a na druhom strane politického spektra bude národno-vlastenecká platforma. No a čím slabšia táto platforma bude, tým je ohrozenejšia existencia štátu. No a preto, keď sledujete situáciu, máte tu mainstream, mimovládky, máte tu alternatívu, a na alternatíve, ktorá je akože proti mainstreamu, sa vytvára nový politický mainstream. A všimnite si, hlavný denník, hlavné správy, e-report sú akože mimo mainstreamu, sú na alternatíve. Ale oni sa už stávajú politickým mainstreamom. Ako denník N je podporovaný liberálmi, americkou ambasádou otvorene platený a hlavný denník, hlavné správy, e-report je evidentne podporovaný a dá sa povedať možno aj financovaný to ako, Smerom a Hlasom. A títo útočia nie na Huliaka, ale útočia na Danka. Čiže kto je tu trňom v oku? Huliak, Danko, SNS? Trňom v oku je existencia SNS, ktorá je momentálne zjednocovaná pod úsilím alebo na podklade úsilia Danka. Preto také koncentrované útoky sú na Danka aj na alternatíve, akože politickej alternatíve, ale na Huliaka nie. Čiže ja toto čítam takto.
A tie útoky boli od samého začiatku, keď Danko vstúpil do koalície. Ešte nič nebolo a vyrobili kauzu Semafor. Hej. Kde Pellegrini sa stretne so Žilinkom. Začíname trestné stíhanie za pokrivený semafor. Však keby to nebol Danko, tak by nestíhali nič, lebo by to považovali za pokrivený tulipán. Veď vy, keď idete s autom a rozbijete niekomu plot, nikto tam nie je. Tak ráno sa stretnete so susedom a mu zaplatíte plot a nikto sa o to nezaujíma. No ja chápem, pre vás je toto národné vlastníctvo, to môžem nazvať, národné vlastníctvo, je pre vás veľmi akože vysoká priorita. To sa si presne uhádol. Áno. A som v tomto konzistentný. Áno, ja viem, ale zase druhá vysoká priorita je pre vás právo. A čo je teda pre vás vyššia priorita? Celý diel nájdeš zadarmo na Hero Hero. Klikni na link v popise videa a uži si celú necenzurovanú časť. Ako sa to vám stalo, že spadol dom? Pán redaktor, toto nehovorte. Vášho syna Svatka, že vám dala 20 000. Ja som sa priznal len tak. Ako by ste to riešili? Za Matoviča sa kradli tendre, vakcíny. Ale jeden má rakovinu. Teraz sa úplne podobáte na otca. Podviedol všetkých voličov. Vy ste mu dali, že 20 000 z presvedčenia?